Čaute, zdraví vás Kosťo, vítajte pri dnešnom random vlogu. Dneska som, ako môžete vidieť, dnuka, takže dneska to bude z iPadu, včera to bol z telefónu. Keď budem dnuka, tak budú random vlogy cez iPad, ale keď budem vonka, tak bude cez telefón, lebo vonka ho nechcem brať, predsa len je to väčšie, ako som už vravel včera. A včera som sa rozprával v popise videa toho random vlogu, čo som včera natáčal vonku cez telefón. Musím si to takto prechytiť, lebo ja som to natáčal vlastne telefónom takto po stojačky a mal byť takto. Takže preto je ten obraz taký orezaný a pardon, som trochu zachrymnutý, taký prechladnutý. A preto je ten obraz taký orezaný a nie je vlastne takto normálne. Takže dúfam, že vám to moc nevadilo. A kvalita toho nie je až taká dobrá ako na tomto, lebo predsa ten môj telefón má horšiu prednú kameru ako tento iPad. Takže fakt, keď budem vnúka, ako som vral, budú random vlogy cez iPad, ale keď budem vonka, tak budú cez telefón, lebo nechcem brať vonku, to je ten iPad. No, a čo sa dneska také stalo? No nič sa nestalo, prišiel som do školy, takže pohodička a tak. Takže dúfam, že vám to fakt nevadilo až tak moc ten orezaný obraz, ale už na budúce si dám pozor, budem to natáčať náležato, takže už by to malo byť potom normálne. A to je bolo asi z dnešného random vlogu všetko, ja sa potom koľko natáčam, je to minúta 39. Chcem sa opýtať, či vám budú stačiť 2-minútové random vlogy, alebo nie, alebo by mali byť dlhšie. A ja sa potom na základe toho rozhodnem, že či aké budú a tak. Takže tak, ja som prepálený. Dobre. No a ja sa rozumiem teda, či budem robiť dlhšie alebo nie, ale napíšte mi po tento random vlog komentáre, že môžu byť takéto dlhé, už je to teraz 2 minúty. No, takže dobre, tento random vlog by som už aj ukončil, takže napíšte mi, ináč ešte link na môj ask bude dole v popisku videa, tak mi tam píšte otázky, aby som mohol robiť ďalší čas, askujem. A napíšte komentáre, že či vám stačí takéto dlhé random vlogy a či môže byť takáto kvalita, alebo nie, to už som sa pýtal, či môže byť takáto kvalita už aj v predošlom random vlogu a pýtal som sa, aby ste odpovedali, že hej, že stačí to, len ospravedlňujem sa teda cez ten telefón. Dobre, takže random vlog nemá byť dlhý, predsa len, takže toto je po dnešného random vlogu všetko, takže čaute, zdraví vás Kosťo.